južnom meste žili traja kamaráti, ktorí sa tešili na Vianoce. Vždy, keď sa stretli, nerozprávali o ničom inom ako o Vianociach. Vianoce sú super, však už sa teším na stavky. Tento rok sme ich pozvali ku nám na Vianoce a teším sa aj, ako budeme spolu. A ja sa veľmi teším. Ocko nám tento rok slúbil živého kapra vo vani. To bude super zábava, kúpať sa spolu s kaprom. Akurát mamička vravila, že nesmieme dať do vane penu. Vraj by to Stanislav, tak som ho pomenovala, moc toho netešil. A ja sa veľmi teším. Medovníčky, stromček, darčeky, ale ja neviem. Príde mi to celé také. Naozaj sú Vianoce len o tom, aby sme si rozbalili darčeky. Teda. A to je všetko? Máš pravdu, ale o čom sú naozaj Vianoce? Aha, už viem. Zajtra sa spýtame pani učiteľky v škole. Ona je múdra. Určite niečo bude vedieť. Pani učiteľka, včera sme sa rozprávali o Vianociach a chceli by sme vedieť, o čom sú naozaj Vianoce. Čo je podľa vás najdôležitejšie na Vianociach? Dobrá otázka, milé deti. No, na svete je veľa ľudí a na Vianoce je pre každého človeka dôležité niečo iné. Pre jedného je to rodina spolu, pre druhého poriadok v izbe a uprataný dom. Pre ďalšieho množstvo chutného jedla a vianočné pečivo. Iný si zas nevie predstaviť Vianoce bez kapra alebo vianočného stromčeka. Aha, máte pravdu. To sú dôležité, pekné a chutné veci. Ale niečo je najdôležitejšie. Úplne to pre všetkých. Či nie? No, to neviem, ale minulý rok na Vianoce som bola v kostole a tam pán farár vravel, že najdôležitejšie je, že prichádza Ježiš, ale ja som nikoho prísť nevidela. A ešte, že si máme navzájom pomáhať. Myslím, že niečo také. To je ono. Na Vianoce by sme mali niekomu pomôcť. Ale komu? Deti si celý deň v škole lámali hlavičky. A to nielen školským učivom, ale aj tomu, komu by mohli pomôcť. Skúšali to s pani upratovačkou, ale tá pre nich nemala dostatok metiel a mopov. Pán školník im zas nechcel požičať náradie. Pani ekonómka zistila, že ich matematika nie je na požadovanej úrovni a v kuchyni si popálili prsty, len čo prišli ku šporáku. A tak deti smutne rozmýšľali, komu ešte skúsia pomôcť. Tak to sme toho dnes moc veľa nenapomáhali. Dúfam, že na tej ruke nebude mať plusgier. Ale nebuďte smutní, možno sa niekto nájde mimo školy, kto bude potrebovať našu pomoc. To ešte netušili, že na ich hlavičke sedí nejaký návštevník. Vyzeral ako chudák, možno aj bezdomovec. Ten človek bol špinavý a hrozne smrdel. Mal polepené vlasy a celý bol ušmudlaný. Sedel na lavičke a nádejne pozeral na každého, kto prechádzal okolo. Ale aj napriek tomu, že ho bolo jasne vidieť aj cítiť, okoloidúci sa tvárili, ako by tam ani nebol. Naši traja kamaráti si ho všimli. Kto vie, možno bude potrebovať ich pomoc. Ahoj, hľadáš niekoho? Každý deň chodíme zo školy do školy cez park, ale teba sme tu ešte nevideli. Hľadáš niekoho? Vlastne hľadám niečo dôležité. A čo? Pomôžeme ti. Neviem, čo to je. Tak ako to chceš nájsť, keď nevieš, čo hľadáš? Som si istý, že keď to nájdem, tak zistím, čo som hľadal. Ale ešte neviem. Deti teda celé po obede spolu uvažovali, čo by mohlo byť to dôležité, čo návštevník hľadá. Keď to nebola ani stratená peňaženka,
Ani kľúče od domu či auta, dokonca ani doklady, diplomy a vysvedčenia, deti už boli v koncoch. Už sme vymenovali všetky veci, o ktorých nám hovorili, že sú dôležité. Pre niekoho určite áno, ale pre niekoho možno nie. Už budeme musieť ísť. Ale Tomáš, dám ti moju 10. V škole som ju nedojedol a nebudem ju jesť ani doma. A vieš čo? Tu máš môj šál, aby ti nebola zima. Doma ich mám ešte plno. A ja ti nechám tento komiks. Je to fakt pecka. Ja som ho už prečítala, ale tebe možno urobí radosť. Dík, práve som našiel, čo som hľadal. Chcel som len zažiť trocha lásky a prijatia. Vy ste mi venovali celé svoje popoludne, počuli ste si môj príbeh a darovali ste mi vaše veci. Vy ste mi práve ukázali lásku a prijatie. Návštevník sa teda postaví a s úsmevom odchádza z lavičky preč. Na lavičke však zostane poskladaný papierik. Deti chcú najprv papierik vrátiť bezdomovcovi, ale ten už je preč. Tak ho otvoria a čítajú. Ukáž, je tam niečo napísané. Vždy, keď prijímate druhých s láskou, mňa prijímete. Vďaka vám som opäť mohol prísť do sveta.